Скажите, вот Michal Viktorovič, ako vidíte z pohľadu perspektívneho globálneho ruského projektu majetkové vzťahy a ako vidíte prechod od súčasného stavu k stavu perspektívnemu? Poprvé by sme si mali určiť, ako definujeme pojem vlastníctva. право пользования, владения, распоряжения. Právo na užívanie, vlastnenie, nakladanie s materiálom, pozemkami, výrobnými prostriedkami, ľudskými prostriedkami. Vážení kolegovia, naozaj veľmi dobrá otázka. Aká? Práve typická pre scenár v štýle tunelového myslenia, núteného. Život je vo skutočnosti usporiadaný inak. Nie je podstatné, aký je typ vlastníctva. Podstatné je, aký typ psychiky má vlastník majetku. O čom sa namiesto toho stále hovorí? O vlastníckych vzťahoch ako o prvoradej otázke. Prečo prvoradé? Pri najmenšom o prioritné, veď vy sa vôbec nezaoberáte otázkou, kto spravuje ten majetok. Hovoríte iba o majetkových vzťahoch. O majetkových vzťahoch z hľadiska, kto majetok spravuje. A ja vám hovorím, že z môjho hľadiska, subjektívneho, vlastnícke majetkové vzťahy sú iba následkom príčiny. A príčinou je subjektívnosť, o ktorej sme práve hovorili. Typ stavby psychiky osobnosti, toho, kto ten majetok spravuje. Jednoducho uvediem pár príkladov. Ford bol z právneho pohľadu a fakticky jediným majiteľom spoločnosti Ford Motor Company. Ale ak si prečítate Forda, tak uvidíte, že vlastnícke práva na spoločnosť Ford Motor Company vnímal ako slúženie americkému ľudu. Конец 40-х, начало 50-х годов. A na druhej strane, koncom 40., začiatkom 50. rokov, jeden z prvých tajomníkov komunistickej strany, jednej zo sovietských republik, si mohol pri návšteve kolchozu dovoliť zrezať kolchozníkov. A to sa mu žralo. Z právneho hľadiska v krajine bolo spoločné vlastníctvo výrobných prostriedkov. A ak hovoríme o vlastníctve, mali by sme chápať rozdiel medzi vlastníctvom výrobných prostriedkov a vlastníctvom domácich potrieb, čo sú rôzne veci. Pokiaľ sa bavíme o vlastníctve výrobných prostriedkov, potom vlastnícke právo sa určuje podľa toho, kto tie objekty vlastníctva riadi v rozsahu, teda z pozície plnej funkcie riadenia. Кто управляет по полной функции этой собственностью, объектами собственности? Если управленцев... Ak môžeme odvolať riadiaceho pracovníka, keď náležite neplní svoje povinnosti, tak ide o verejné vlastníctvo. Ak nie je možné tohoto riadiaceho pracovníka odvolať, tak je to súkromné vlastníctvo. Súkromné vlastníctvo môže mať jedného vlastníka alebo byť korporačné. Ale ak tí, ktorí pracujú na týchto výrobných prostriedkoch, sú iba ekonomickým pracovným zdrojom a odvolať nenažraného hulváta alebo osobu, neschopnú riešiť spoločensky prospešné úlohy z vedúcej funkcie nie je možné, ide o súkromné vlastníctvo. A to je všetko. A keď chápeme, že súkromné vlastníctvo z pohľadu nemožnosti odvolania neefektívnych správcov je zlé, tak vlastníctvo musí byť spoločenským. Ну, в общем-то, поскольку такое понимание собственности показывает, что неэффективные управленцы неустранимы, и это плохо, то собственность должна быть общественной. Ešte k tejto otázke o vlastníctve. Hovorili sme na prednáške o tom, že naše krajiny sú kolóniami. A pôda, komu patrí dnes v našich krajinách? V Rusku, Bielorusku. Tak to sa musíme pozrieť do katastrálnych registrov. Ale aj keď ich nájdete a nahliadnete do nich, ďalšou otázkou je, komu patria kreditné a finančné sústavy oboch štátov. A síce? A kreditná a finančná sústava nepatrí štátu a štát nie je v celonárodnom spoločenskom vlastníctve, potom pôda aj tí, ktorí na nej pracujú, sú iba zdrojmi tých, ktorí stoja za kreditnou a finančnou sústavou. Tomu sa nedá uniknúť.
От этого никуда не денешься. Ну вот, коллеги, сейчас я хотел бы еще... Chcel by som ešte dodať, že ak hovoríme, že sme kolónie, mali by sme sa vyjadrovať trochu presnejšie. Po prvé, sme iba kryptokolónie. Za druhé, sme kryptokolónie len v niektorých sférach. My tu diskutujeme o veciach, o ktorých je na západe zakázané diskutovať. Čo sme teda za kolóniu? Uisťujem vás, že to, o čom my tu verejne diskutujeme, nesmú na západe prejednávať ani profesori so zatvorenými dverami. То, что можно у нас здесь в открытую обсуждать, на Западе нельзя даже профессорам за закрытой дверью. Вот. Нет, ну я к тому говорю, что... Вспомните Строс-Кадна. Spomeňte si na Strauss-Kahna. Поэтому давайте избегать. A preto vyhýbajme sa takýmto nepresnostiam. Strauss-Kahn vyjadril nespokojnosť s kapitalizmom v jeho historickom význame a okamžite mal problémy. Údajne napadol chyžnu v hoteli. Да. Напал на горничную в отеле. Nemali by sme o tom diskutovať, ale mali by sme si povedať, kade máme ísť. Ak je tu mládež a počuje, že sme kolónie, potom to nie je, jemne povedané, ten scenár, ktorý potrebujeme. Prebieha proces obnovy suverenity v plnej miere na základe vlastného projektu globalizácie. Michal Viktorovič, zmienili ste sa o strachu z pohľadu toho, ako strach marí naše víťazstvo. Mohli by ste sa podeliť o svoje skúsenosti alebo odporučiť, ako prekonať vlastnú bázeň? Predpokladám, že kľúčom k odpovedi je v prekonaní sebestrednosti a prechod na bohostredný svetonázor. Ale to tiež nie je jednoduchý proces. Nestačí si iba prečítať niektorý zo zväzkov základov sociológie, niečo o trojednote matérie, informácie a miery. Dokonca som niečo aj pochopil, ale v plnej miere to nepomáha prekonať v sebe strach, dosiahnuť bohostrednosť. Čo môžete poradiť a odporučiť? Я начну с разрешения Михаила Викторовича. Вот у Александра Васильевича Суворова был принцип, значит, тяжело... Začnem, ak Michal Viktorovič dovolí. Alexander Vasiljevič Suvorov zastával zásadu ťažko na cvičisku, ľahko kde? Потом сам в бой рвется, ему на эти страхи... Na boisku. Nikdy ste sa nezamýšľali, prečo vojak špeciálnych jednotiek po rokoch vyčerpávajúceho tvrdého výcviku sám usiluje o nasadenie do boja a na všetok ten strach, jemne povedané, kašle? Chce sa osvedčiť, otestovať si svoje zručnosti. To je po prvé. Po druhé, ak prejavíte úprimnú pozornosť k životu, tak pocítite, že tam, kde máte pravdu, tam, kde ste sa správne zachovali, kde nepôsobí činiteľ zotrvačnosti vášho skoršieho nespravodlivého počínania, tam vám všemohúci, všenajvyšší pomáha. Úprimne veriaci človek nikdy nepodľahne strachu a panike. Úprimne veriaci bezprostredne Bohu. Áno, má pud seba záchovy, môže mať obavy a strach, ale to nikdy nebude hlavným motivom jeho správania. A ešte niečo. Každý pocit strachu je viazaný na nejakú zmyslovú úvahu. A preto by sme sa mali úsilím vôle prepojiť zo zmyslovej úvahy, na ktorú je viazaný strach, na zmyslovú úvahu, ku ktorej je viazané víťazstvo, a postupovať dopredu. Но освобождение от страхов это вовсе не... Ale oslobodenie sa od strachu nemá vôbec nič spoločné s riadením zásadov, nepríčetnosť a odvaha. To je úplne niečo iné. Я просто хочу привести один жизненный пример. Uvediem jeden príklad zo života na tému krutosti a zvrátenosti našej spoločnosti. В общем, у меня был знакомый, он родился в один день с Пушкиным. Mal som známeho, ktorý sa narodil v ten istý deň ako Puškin. A keď mal niečo vyše 30, tak prepadol opilstvu a zomrel. Почему? Потому что... Prečo? Jeho matke bol ľahostajný a matka mala milostných partnerov. Zbavila sa ho, odviezla ho k starému otcovi na vidiek. Kým bol starý otec nažive, všetko bolo v poriadku. Rozprával mi raz príhodu s detkom na vidieku. Išli s dedom na voze, mal asi tak 5 rokov,
Na poli uvidel bociana, zoskočil z voza a bežal k nemu. Bocian neuletel, dokonca dovolil dieťaťu na seba siahnuť. Viete si predstaviť, aké čisté dieťa to bolo? A čo s ním urobila naša spoločnosť? Вы представляете, какой чистоты был ребенок? И что с ним сделало наше общество? Но я хочу дополнить, Михаил. Chcel by som doplniť Michala Viktoroviča. Podľa môjho názoru, ktorý všade presadzujem, je našim najväčším problémom, a nielen u nás v Rusku, ale aj všade na svete, kult infantility. Veľmi stručne vám poviem 2 príbehy. Prvý príbeh. Veľmi dobrým rodičom sa narodil chlapec. Poznám tých rodičov a sú to naozaj veľmi dobrí rodičia. Aké šťastie. A ako to skončilo? Chlapec sa stal závislým na drogách a rodičov priviedol k takému zúfalstvu, že keď predčasne odišiel zo života, rodičia nevedeli, čo viac pociťujú. Úľavu alebo smútok. Druhý príbeh. V rodine notorických opilcov sa narodil chlapec. Napriek tomu chlapec tak práhol po svetle a ťahal sa k nemu, že sa mu podarilo dostať von aj rodičov. Chápete, o čom hovorím? Mali by sme vychovávať deti tak či onak, ale hlavne tak, aby dosiahli tú subjektivitu, o ktorej sme hovorili skôr. Že všetko v živote závisí na ňom, že je zodpovedný predovšetkým sám za seba, za rodičov, za svojich najbližších a za svoju krajinu. Túto životnú pozíciu. Správne zadáme tento vektor výchovy namiesto dnešnej infantility, ktorý všetko, úplne všetko potláča. Он прежде всего в ответе за себя, за своих родителей, за свою страну, близких, да, вот проактивная жизненная позиция. И если мы вот правильно зададим вот этот вот вектор воспитания, да, а не то, что сейчас вот этот вот инфантилизм все гасит, просто все гасит. Všetci okolo sú na vine. Mám smolu. Narodil som sa v zlej krajine, v zlej dobe, chodil som do zlej školy, zlí rodičia, zlá manželka, zlí vedúci a tak ďalej. Toto myslenie je nielen chybné, ale je to slepá ulička, ktorá vedie k seba zničeniu. Давайте, невзирая на, если у нас есть субъектность, да, Ak máme subjektivitu, ak sme odhodlaní tvoriť, potom čím zložitejšie sú životné okolnosti, tým väčšou mierou by sme mali namiesto nárekov a sťažovania sa budovať vlastnú životnú líniu a pomáhať ju budovať iným. жизненную линию и помогать другим ее выстраивать. To je veľmi zaujímavé. Je tu akýsi rozpor. Na jednej strane vždy hovoríme o tom, ako kultúra ovplyvňuje výchovu detí, a tu je to naopak. Dobrá kultúra, dobrých rodičov a syn je narkoman. A syn alkoholikov sa stáva človekom. Nie je v tom žiadny rozpor. Jeden napriek negatívnym činiteľom vonkajšieho prostredia smeruje k svetlu a víťazí, a ten druhý napriek pozitívnym činiteľom vonkajšieho prostredia sklzáva do priepasti a stáva sa zdrojom nešťastia. A to ako? Nie, tento príklad bol uvedený pre mladých ľudí, aby si uvedomili, že záleží len na nich, aby sa neustále nesťažovali na kultúru a iných. Je to vzájomne závislý proces. Kultúra ovplyvňuje nás, ale aj my ovplyvňujeme kultúru. Ako inak môžeme zvíťaziť? Ak hovoríme o týchto príkladoch, tak to najhoršie, čo môžu rodičia dosiahnuť s dieťaťom, je bezpodmienečná poslušnosť. В этом случае у ребенка... V tomto prípade dieťa nepotrebuje svedomie ako meradlo na zváženie správnosti svojho počínania a stráca potrebu tvoriť. A to druhé, čo môžu urobiť rodičia zle, keď dieťa kladie otázky, ktoré majú vesmírnu a nadvesmírnu úroveň, zužujú jeho záujmy a potreby na 3 kategórie. A síce вселенского и завселенского уровня, они сводят его круг интересов к 3 группам. Гедонистические, получают... Poprvé, hedonistickú, užívať si rozkoše a vyhýbať sa nepríjemnostiam. Po druhé, rodinnú a domácu, niečo zohnať do domácnosti. A po tretie, finančnú, kde vziať peniaze na ukojenie záujmov predchádzajúcich 2 kategórií. Ak sa rodičia domohli aj prvého i druhého, to znamená, že si vynútili poslušnosť a okruh záujmov obmedzili na tieto 3 skupiny, potom hedonizmus začína fungovať podľa zásady: všetkým sme sa už presítili, chcelo by to niečo čerstvé, čo tu ešte nebolo.
Čo ešte nebolo? Neboli drogy a sexuálne perverzie. То есть одна из предпосылок к развитию субкультуры ЛГБТ и наркомании Takže jedným z predpokladov rozvoja subkultúry LGBT a drogovej závislosti je výchova, ktorá formuje záujmy obmedzené iba týmito tromi skupinami. Navyše, rodičia si vynútili poslušnosť. родители занимались своим гедонизмом, V druhom príbehu sa rodičia venovali vlastnému hedonizmu, nepletli sa do výchovy osobnosti dieťaťa a dieťa si v podstate odpracovalo vrodený genetický program. Svedomie ako vrodený náboženský zmysel nebolo utlmené a preto všetko dopadlo dobre. и поэтому получилось все хорошо, несмотря на плохих родителей.